nazvali konia zubná pasta. Na tento pokus budeme potrebovať 100 ml peroxidu vodíka, 3%, práškové farbivo ľubovoľnej farby, čistú vodu, suché droždie, sklonenú tyčinku, jar, odmerný valec a lavor. Lavor je tu na to, aby sme nezašpinili priestor okolo nás. Prvé, čo urobíme, je, že nasýpeme suché droždie do vody. Suché droždie vo vode zamiešame sklonenou tyčinkou, tak, aby nebolo vidno hrudky. Do odmerného valca nalejeme peroxid vodíka. Pridáme farbivo. Droždie ešte raz pre istotu zamiešam. Všetko zamiešame. Dáme do lavora. A nakoniec pridáme suché droždie. A toto by mal byť výsledok nášho pokusu. Okay.